Čo je to kontakt kože na kožu po pôrode a ako vyzerá? Kontakt koža na kožu po pôrode je fyziologický spôsob starostlivosti o dieťa jeho matkou. Za normálnych podmienok, keď sa dieťatko narodí, ešte je spojené pupočnou šnúrou, si ho matka priloží na nahú hruď. Prečo je dôležité, aby neboli oblečení? V kontakte koža na kožu sú stimulované hormonálne systémy tak matky, ako aj dieťaťa. Vyplavuje sa množstvo hormónov, ktoré podporujú tvorbu materského mlieka, prijímanie potravy u dieťaťa, ako aj utváranie vzájomného vzťahu. Tak ako je to v prípade kontaktu s inými blízkymi osobami, ak cítime teplo pokožky, dotyk, vôňu, tak je tento kontakt oveľa intenzívnejší. V kontakte s matkou sa dieťa navyše uvoľní, čím je uľahčený jeho prechod na život mimo maternicu. Ako dlho by mal tento prvý kontakt trvať? To je veľmi individuálne. V zásade by mal byť tento kontakt podporený aspoň po dobu, kým dieťa nenájde prsník a prvýkrát sa neprisaje. To môže trvať niekoľko desiatok minút, ale aj 2 hodiny. Je dôležité zdôrazniť, že tento kontakt by nemal byť prerušovaný na základe rutinných úkonov. Ak to matke a dieťaťu vyhovuje, tak môžu byť prenesení spolu v kontakte koža na kožu aj na oddelenie 6. nedelia. Prečo má význam, aby novorodenec zažil kontakt koža na kožu? Dieťa sa rodí na tento svet s určitým vnútorným programom. V maternici zaň matka dýchala, príjmala živiny, jej telo udržiavalo stálu telesnú teplotu dieťaťa. Po narodení preberá všetky tieto funkcie na seba dieťatko, začína samostatne dýchať, krvný obeh mu začína samostatne fungovať a musí udržiavať telesnú teplotu. Dieťa sa tiež chystá príjmať potravu, aby mohlo rásť a vyvíjať sa. Spomínali ste, že kontakt koža na kožu je významný aj pre budovanie vzťahovej väzby. Všetci sa rodíme na tento svet nahý a zraniteľný. Sú to práve láskyplné dotyky matky, ktoré nás uistia, že svet je bezpečné miesto. Ak leží novorodenec nahý na tele matky, niektorí ľudia sa obávajú podchladenia dieťaťa. Je táto obava opodstatnená? Evolučne sa proces prispôsobenia na život mimo maternice vyvinul vo vzájomnej jednote matka-dieťa. To je dobre vidno práve na príklade termoregulácie. Organizmus dieťaťa nie je pripravený udržiavať stálu telesnú teplotu a túto funkciu z časti na seba preberá matkina hruď. A to sa môže diať iba v prípade, že nahé dieťa je ihneď po pôrode v kontakte s nahou pokožkou svojej matky. Ako prebieha takéto priloženie? Dieťa je ihneď po pôrode usušené, okrem ručičiek, je priložené na telo matky a prikryté suchou a teplou prikryvkou. Z výskumov vieme, že matkina hruď dokáže regulovať teplotu dieťaťa podľa individuálnych potrieb a úspešnejšie ako inkubátor. Ako teda môže prebiehať prvé vyšetrenie novorodenca? Ak tehotenstvo aj pôrod prebehli bez komplikácií, prvé vyšetrenie dieťaťa ako aj určenie Apgarovej skóre prebieha na tele matky. Vyškolený personál si všíma farbu pokožky dieťaťa, srdcovú akciu, dýchanie, svalový tonus a reflexy. Čo v prípade, keď matka alebo dieťa potrebujú špeciálnu starostlivosť? V tomto prípade sú matka a dieťa podporení v kontakte koža na kožu ihneď, ako je to len možné. Treba si uvedomiť, že kontakt koža na kožu predstavuje dobrú prax, odporúčanú odbornými organizáciami po celom svete. Napríklad Svetovou zdravotníckou organizáciou, odbornými pediatrickými spoločnosťami, ako aj Medzinárodnou federáciou pre gynekológiu a pôrodníctvo. Čo váženie a meranie? Váženie a meranie nie je nevyhnutný zdravotnícky úkon. Môže prebehnúť aj niekoľko hodín po pôrode. Ako sa prejavuje novorodenec, ktorý zažíva kontakt koža na kožu? Tým švédskych výskumníkov a výskumníčok popísal 9 fáz, ktorými prechádzajú novorodenci po pôrode, keď sú v kontakte so svojou matkou. Tento priebeh, aj keď je teda rovnaký, jeho načasovanie u každého dieťaťa môže byť individuálne. Môžeme dieťaťu nejako pomôcť s týmto prísatím? Lepšie do tohto procesu nezasahovať. Matkin prsník pripomína dieťaťu vôňou aj chuťou plodovú vodu z maternice, čo mu uľahčuje prsník nájsť a prísať sa. A takéto prísatie prebehne väčšinou správne. Ak by sme dieťatko umývali, usušili mu rúčky alebo ho prikladali k prsníku na silu, môže sa stať, že toto prísatie prebehne nesprávne a dojčenie bude neskôr pre ženu bolestivé. Môžu lieky podávané žene počas pôrodu ovplyvniť proces dojčenia? Najmä opiatové analgetika môžu spôsobiť, že žena a dieťa budú po pôrode malátni. Dieťa si môže vyžadovať intenzívnu starostlivosť. Preto je vhodné vopred sa informovať o pôsobení liekov podávaných počas pôrodu na matku aj na dieťa. Aký význam má tento kontakt pre matku?
Z fyziologického hľadiska podporuje kontakt koža na kožu tvorbu prirodzeného oxytocínu. Ten zmierňuje krvácanie u matky, zlepšuje zavinovanie maternice a podporuje tvorbu materského mlieka. V kontakte koža na kožu je matka tiež podporená vo svojich kompetenciách. Treba si uvedomiť, že tento proces sa evolučne u cicavcov vyvíjal 100 000 rokov a jeho narúšanie môže mať nepriaznivé dopady pre ženu aj pre dieťa. Napríklad v podobe bolestivého naliatia prsníkov, bolestivého dojčenia alebo iných problémov s dojčením. Matka, ktorá nemusí riešiť tieto problémy, má začiatky materstva značne uľahčené a dokáže utišiť svoje dieťa a nakrmiť ho. V súčasnosti sa približne 1/3 detí rodí cisárskym rezom. Je kontakt koža na kožu možný aj v takom prípade? Áno, je možný, dokonca veľmi žiaduci, aj napriek tomu, že mnohí ľudia si myslia opak. Existujú bezpečné spôsoby, ako kontakt koža na kožu po pôrode cisárskym rezom podporiť. Vyžaduje si to väčšiu snahu a účasť zo strany personálu, ako aj monitorovanie stavu matky a dieťaťa. Niektoré ženy kontakt koža na kožu pri pôrode nezažili. Či už matka nebola v kontakte s dieťaťom podporená zo strany personálu alebo nemohla byť s ním z iných príčin, kontakt koža na kožu je opätovne možné vykonávať kedykoľvek počas prvých dní či týždňov po pôrode. Spoločným spaním s dieťaťkom, dojčením na požiadanie či nosením v šatke sa podporuje tvorba oxytocínu a tak sa zmierňujú následky tohoto odlúčenia.